Som Oto Hudec, som výtvarník a takisto som v podstate pedagóg na Fakulte umení v Košiciach. Rozmýšľal som nad tým, ako nejako skombinovať témy, ktoré ma zaujímajú, nejakú kritiku konzumného spôsobu života a zároveň upriamenie pozornosti na klimatickú zmenu a zároveň to teda skombinovať s nejakým typickým maliarským postupom a s obrazom alebo maľbou ako formou. A ono sa to tak nejak prirodzene nasmerovalo k billboardu. Tým, že keď som hľadal nejaké takéto billboardové štruktúry, ktoré som chcel použiť, tak jeden z prvých obrázkov, ktorý som našiel, bol billboard zaplavený počas povodne. Zvláštna situácia, že v tých nejakých kritických momentoch to, čo ako keby po nás zostáva a je nad tou hladinou, je práve ten billboard. A že keď vlastne uvidíme svet z tejto novej nejakej hranice, napríklad z nejakej loďky, ktorá ide takouto svojím spôsobom v tom momente apokalyptickou krajinou, tak tie billboardy sú niečo, čo vypovedá o našom svete. Dobrý večer, vážení študenti, vážení kolegovia a kolegyne. Vítam vás na vernisáži výstavy prezentácie výstupov workshopu, ktorý sa volal Obrazy plávajúcej doby. Tento workshop sme realizovali s kolegyňou pani slečnou doktorkou Moncelovou v rámci projektu KEGA, ktorý sa volá Novinový obraz.